0-3. 16,03 v ženskej kategórii je tento čas veľmi, veľmi exkluzívny. Objem 102,2. Toto družstvo veľmi netrénuje. Aj napriek tomu sa im podarilo v roku 2013 vyhrať slovenský superpohár v Líku nad Váhom a to považujú za svoj najväčší úspech. Teda opakujem ešte raz, víťazstvo na slovenskom superpohári v roku 2013 predvie svoj prvý pokus. Určite sa na to všetci tešíme, lebo opakujem ešte raz, sledujeme lídra UVSL v tomto ročníku, v ročníku 2014. Zbytka, čo to tá ženy. Aj do toho už sme si ich odštartovali parádny Výbek žien zo Spišskej Soboty. Máme zomeru, ktorú sa tu aj už týmto spájajú, aby sme naliali vodu do stroja. Na stroj strojnička pozoruje Výbek. Predu tak nepozoruje. Pozoruje, či naberieme vodu alebo nie. Na prvý kúb sa nám to nepozoruje. Tento pokus, nie je dobrý, lebo sme naberali vodu vzadu. Kategórii ženy, Piska, robota majstrov,